takto cez YouTube. Piotr Winklarz. Jasné. U mňa je to v bezpečí, takže vidím, že mám aj druhého diváka, ktorý mi dal like, ale ho aj odstránil. No nevadí. Ale zase jasné, treba samozrejme rešpektovať osobné údaje druhých ľudí. To s tým nie je sranda. Aha. V poriadku, tak keď už budeš akože musieť ísť, že toto, tak stačí mi to napísať a ja potom budem vedieť, kedy mám ako už opustiť stream. Ďakujem. A po prípade, keď náhodou aj ty dačo papáš, tak aj tebe potom. Jako chudý. Kdo po 3krát pohádne hádanku princezny Agnes, dostane jí za ženu. Dále pak vysloví jakékoliv přání. Bude splněno. Bože, to čo má na hlave? Chodí. Mami, budeš taká dobrá, podáš mi jednu fľašku. Chlebík máš? Trebárs s červeným napojom. Abo rohu. Či aký to je? Má. Mám chleb. Dělají. No. Ale nie je z tých malých. No teda ste tam. Když 9 hor a 9 údolí už přešli takovou dálku a jenom proto, aby se v kámen obrátili. Kdo ví, třeba je to lepší osud, než hádanky uhodnout a s princeznou Agnes život spojí. Áno. A krásna. Áno, vymážem. Len mi napíš, ale ktorý úsek, ktorej minúte som povedal, no, veď vieš čo, a aby som to vymazal. Kdo se trpí, může hádat jako první. Že ten mini úsek by som vymazal. Aha, tak to pohľadám a vymážem. Ja ešte nemám tak skúsenosti so strihaním videí cez PC. Ten se strachy ani nehrnul. Teď jsem na řadě já. Prečo by si mala mať od nich zle? Klidný, chlapče. Veď Úplně toto. klidný. To je horší máš za sebou.
ľudia, niektorí sa dávajú pod svojím skutočným menom ako na svoj YouTube Za channel. odměnu se na mě smíš podívat. Napríklad Ment sa volá skutočným menom Honza Hrouda. No, uznávam to prezvisko je síce vtipné, Hrouda, lebo nevieme Hrouda čoho. Ne? Ale neboj sa, nebudeš mať z toho problém. Ale ak ti to ako na tom tak záleží, tak je to teda sa pokúsim nejak zostrihať. Nájdem ten úsek, kde som hovoril to meno a priezvisko a urobím to. Sorry, ten zostrih. Slyšel, co říkali? Tady byl pěkně brachatej. A víš určitě, že je tady. A kde by tak asi mohl být? Pojď. A inak... Aha. Vidíš, tady. Aha. Však ja to chápem, ale že Co děláš, toto... Nebelo? Ještě raz můžeme to slyšet. Vypadalo, že je přibitý. Keď už vymýšľali ti ako nejaké konto, tak nemuseli práve podľa rozprávky animovanej, ale mohli aj ako, čo ja viem, podľa nejakej sladkosti. Napríklad Jo, to okradl od nás. Milky Way alebo Bounty. Jo, naše prachy. Stěny ze A stolí to len príklad, no. nám Ja len dluží značnou sumu peněz, kterou názor nám taký dozajista mám. vrátil, nebýt jeho nešťastného, předčasného skokolikova vlastním družem. Áno, to chápem, ja to aj rešpektujem, veď Vlastně, ona, abych tak aj ja stačilo mi to. na svojom YouTube nemám Když přidáme ještě ten prsten, ne, skutočné ten meno, prsten zůstane kde je. ale prezývku, alebo jak sa to volá. No tak dobře, ale stejně jsme škodní. Pojď, Dobre, tak teda ahoj, no, nemáš tak nic. Nemám. ja teda asi budem potom končiť a keby náhodou ako sme už neboli No ten kluk přece. do sviatku v kontakte, Dobre, tak A když tak byl před náma, tak počas. ja potom Obrátit mu kapsy. Předběh nás. ako prajem ti pekné sviatky, pekného Silvestra a Davide, připravíme mu pas. nech všetko dobre dopadne. Tak idem to teda zostrihať, no.